Oktagon hlási nečakaný návrat Milana Ďatelinku. Procházka je príliš malý na svoju váhu, tvrdí šampión UFC a Jirka reaguje. McGregor sa stal spolumajiteľom organizácie v boxe bez rukavíc, UFC potvrdzuje turnaj v Manchestri, ale fanúšikov ani bojovníkov nepotešili, lebo zápasiť budú uprostred noci. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 206. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Cez víkend bol na programe Hanuman Cup 47, kde sa uskutočnil zaujímavý zápas v grapplingu. Čerstvá juniorská majsterka Európy Eva Erdéliová dokázala poraziť Luciu Sabovú na jej obľúbený armbar. Samozrejme, tieto zápasy sa nepočítajú do MMA bilancie. Iné to bolo v hlavnom zápase podujatia už podľa oficiálnych MMA pravidiel, no a Marko Novák na body zvýťazil nad Matejom Valom, ktorý si tak pripísal prvú prehru v prof. MMA. V zahraničí tu bol box bez rukavíc v podaní organizácie Bernacle FC, kde sa v hlavnom zápase stretli dvaja bývalí bojovníci UFC. Mike Perry to má v boxe bez rukavíc už 5-0 a tento raz v prvom kole ukončil Tiaga Alvesa. A okrem toho, že sa mu v tejto disciplíne naozaj výsledkovo darí, tak si odnáša aj krásnu výplatu. Perry podľa oficiálne zverejnených údajov zarobil až 600 tisíc dolárov. A do toho organizácia ohlásila aj veľkú novinku. Spolumajiteľom Bernacle FC sa totiž stal Conor McGregor. Organizácia to oznámila v priebehu tohto podujúčenia a aj keď zatiaľ nie sú k dispozícii nejaké detaily, Megregor podľa dostupných správ kúpil menšinový podiel v organizácii a dá sa očakávať, že bude Box bez rukavíc odteraz aktívnejšie promovať. Uvidíme, ako na to bude reagovať riaditeľ UFC Dana White. A bol tu tiež práve UFC Fight Night, kde sa tiež udiala nečakaná vec. Moderátor Joe Martinez, ktorý na niektorých menších turnajoch plní úlohu hlásateľa na miesto Brusa Buffra, bol cez víkend chorý a v priebehu turnaja strácal hlas klietke ho tak na niekoľko desiatok minút nahradila moderátorka Charlie Arnold a tá sa tak stala prvou ženou, ktorá v UFC uvádzala bojovníkov. Na hlavný zápas sa už vrátil za mikrofon Joe Martinez, ktorý napokon nemusel čítať bodové lístky, lebo Alex Perez v hlavnom zápase večera ukončil Mateusa Nikolá v druhom kole na technické KO. Prejdime aj na časť s novinkami. Manchester sa v lete skutočne dočka číslovaného turnaja UFC, ako sa o tom už nejaký čas hovorilo. Organizácia teraz oficiálne potvrdila, že UFC 304 sa uskutoční 27.7. v novej aréne Coop Live, ktorá je najväčšou halou v Británii. Zároveň však nepotešili britských fanúšikov tým, že gala večer sa prispôsobí americkému publiku a bude sa konať v nočných hodinách. Pred zápasy sa začnú o 23. a hlavná karta o 3. v noci. A hoci táto správa spustila ostrú kritiku, tak rovnako to urobili aj pred 8 rokmi. Zhodou okolností UFC 204 rovnako v Manchestri prebehlo v tomto režime a Michael Bisping nastupoval do hlavného zápasu s Denom Hendersonom približne o 5. ráno miestneho času. Aj Tom Aspinall, ktorý by mal na domácej pôde zápasiť, možno v hlavnom zápase naznačil ako sa tváril, keď sa to dozvedel a ako sa bude asi tváriť aj priamo v klietke. Budeme si musieť počkať na to, kto bude Aspinalovým súperom, no vieme, že by to nemal byť John Jones. Toho by mal najskôr čakať odložený duel so Stipe Miočičom a tohto stretu sa snáď tiež dočkáme v najbližších mesiacoch. Jones oznámil, že sa vracia k tréningu a poprvý raz od zranenia bol naspäť v gyme. Jirka Procházka sa teraz chce sústrediť na znovu získanie opasku ťažkej divízie, ale nedávno prezradilo, že sa v budúcnosti možno pokúsi prejsť aj do nižšej váhy. O Procházkovi je známe, že do 9 trojky chudne iba minimálne a preto hovorí, že radšej než do ťažkej váhy by to so správnym prístupom a úpravou strávy mohol skúsiť v 8 4 aj keď dôraznil, že prioritou je teraz stále poloťažká váha, jeho slov sa hneď chytil aktuálny šampión strednej váhy Drikus Duplessis. Ten v podcaste Shadow Band vyjadril svoj názor a priblížil aj to, koľko váži on sám. Procházka je na tú váhu príliš malý. Podľa mňa by mal ísť do strednej váhy. Videl som procházkovú váhu v inštitúte UFC, kde sme sa stretli a podľa mňa je na poloťažkú divíziu príliš malý. Bežne váži menej než ja, to viem. Milujem procházku, nechápte ma zle, ale myslím si, že proste veľkosne Pereira je poloťažká váha a on je ozaj veľký. Ja som mal v klietke naposledy 96,5 kg o 12,5 viac oproti váženiu. Bežne má vám približne 101-102 kg. Povedal Duplesis a tieto slova sa očividne dostali aj k Procházkovi, pretože ten pridal na Instagram fotku z posilňovne a označil šampióna strednej váhy s popisom stále väčší než Drikus Duplesis. Na to zase reagoval Duplessis, ktorý si rípol do jeho topánok. Zatiaľ teda nič naliehavé, ale do budúcnosti to môže byť zaujímavý príbeh. A zaujímavý je aj tento poriadne nečakaný návrat. Mr. Comeback Milan Ďatelinka tentokrát potvrdzuje svoju prezývku aj mimo klietky a znova bude pôsobiť v oktagone. Účastník prvej série výzvy naposledy bojoval v oktagone ešte v úvode roka 2022, kedy prehral s Carlosom Vémolom. Potom si skúsil angažmán v RFA, kde sa mu však príliš nedarilo a mal tam bilanciu 1-2. Podľa promotéra Pavla Nerudu si pri prestupe vtedy všetko odkomunikovali a všetko prebehlo v poriadku a preto teraz nemajú problém s ďatelinkovým návratom. Zároveň však slovenského zápasníka upozornili, že za ten čas, čo bol preč, išla úroveň organizácie hore a sú pred ním ťažké výzvy. O súboj s ním napríklad hneď prejavil záujem Hojat Kajevant. Na druhej strane Octagon avizuje aj viaceré odchody bojovníkov. Minulý týždeň sme informovali o Šavierovi a Lohorem, ktorí to chcú skúsiť inde a tento týždeň by vraj mala prísť vlna zápasníkov, ktorí budú uvoľnení spod zmluvy. Takéto vlny vidíme pravidelne aj vo veľkých organizáciách na čele z UFC, kde je neraz oznámený koniec viacerých bojovníkov, no v Octagone to doteraz nebolo zvykom. Tak uvidíme, na ktoré mená teda dôjde v rámci tej Of only. Aktéry letného titulového duelu Jonas Magarda Felipe Lima sa navzájom obvinujú z dopingu. Šampión Lima ale pred odvetou prišiel s výzvou a Magardovi navrhol, aby oktagón obok otestoval na doping. A ak bude mať niekto z nich pozitívny nález, tak musí súperovi odovzdať svoju výplatu z ich nadchádzajúceho súboja. Magard mu na to reagoval len stručne súhlasným emotikonom, no je viac než otázne, či naozaj príde na dopingové testy. Ivan Buching sa vracia do klietky. PML hlási nové MMA zápasy na nasledujúce podujatie v Nitre a medzi najväčšie hviezdy bude patriť práve Buky, ktorý bude zápasiť s brazilčanom Paulom Surianom. Ten má síce na Šerdogu dobre vyzerajúcu bilanciu 19-2 s 18 ukončeniami, no za posledné roky nemal relevantného súpera a až teraz sa ukáže, ako na tom je v skutočnosti proti legende slovenského MMA, ktorá sa vracia po porážke z Paradise. -era. Stretnú sa tu aj dvaja víťazi z posledného turnaja, Matúš Arpáž a Georgi Gogočuri. Gruzínec naposledy už v prvom kole ukončil širokého, elitný zemiar Arpáž zas ukázal svoj postoj a porazil na Body Binieta. A fanúšikovia postoja sa už tradične môžu tešiť na skvelé súboje. A do akcie pôjde aj hviezdny Milan Páleš, ktorý bude v K-jednotke bojovať s Timurom Didiaevom. Filipa Macka zas čaká na konci budúceho mesiaca titulový zápas vo francúzskej organizácii Hexagon MMA. Jeho súperom bude Helder Fernández a víťa sa stane šampiónom bantamovej divízie v tejto organizácii, kde sa inak v poslednom čase českým zastupcom veľmi nedarilo. Pavla Kladivová tam zažila kontroverzné rozhodnutie rozhodcu a nakoniec prehrala, no a minulý rok tam v titulovom zápase prehral tiež Alex Cverna, tak snáď sa to Mackovi podarí prelomiť. Na Štefana Vojčaka čaká ďalšia skúška v KSV. Na turnaji, ktorý sa koná už o necelé dva týždne v Gdaňsku, bude zápasiť s bývalým titulovým vyzývateľom Rikardom Prázelom. Na tohto týždňový program sa bližšie pozrieme v novom Československom MMA kalendári, ale určite si môžeme povedať, že gala Večer Oktagonu vo Frankfurte hlási neprijemnú stratu, pretože prišiel o titulový duel ťažkých váh. Šampión Hatev Moel sa zranil a nemôže obhajovať pás proti Stuartovi Austinovi. Na kartu však na poslednú chvíľu pribudol nový duel medzi Matoušom Kohoutom a debutantom v organizácii Islamom Kapilájevom. Frankfurt bude tento rok neskôr dejskom obrovského podujatia na futbalovom štadióne a Octagon hlási, že v predpredaji majú 11 tisíc predaných vstupeniek, čo je veľmi slubný začiatok. Celková kapacita štadióna na oktobrový turnaj prevyšuje 50 tisíc miest a bude zaujímavé sledovať, na akú métu sa organizácii podarí dostať. Pretože majú šancu zaradiť sa medzi najväčšie podujatia v histórii MMA. To všetko sa dozvieme časom a ak chcete byť aj naďalej v obraze, určite sa oplatí nechať odber na tomto kanáli a môžete sa tešiť na ďalšie novinky či zaujímavosti zo sveta bojových športov.